asi pred 2 týždňami sme hovorili jednej osobe zo starej zmluvy. Sa pamätáme, kto to bol? Eliáš. Eliáš. Ešte jeden známy muž, možno najzvláštnejší, najznámejší zo starej zmluvy je Eliáš aj predtým Mojžiš. Tak je. Mojžiš aj Eliáš. Zvláštny ľudia, ktorých Boh oslovil, s ktorým sa stretol, prehovoril a dal im zvláštne úlohy. A dnes po obede by som chcel, aby sme sa dotkli toho stretnutia Mojžiša s Bohom. Sme študovali druhú Mojžišovu, a už sme o tom študovali, ale verím, že vždycky je dobré opakovať niektoré veci, tak si znovu priblížiť ten dej a Boha, ktorý sa zjavuje zvláštnym menom. Meno. Včera večer na úvode v Kulpine bolo zvorazňované to meno Ježiš. Keď povieme Ježiš, vieme, o kom rozprávame. Kto je to? Ten Ježiš, jedinečný. Každý z nás má meno. A niekedy aj zabúdam. Ja zabúdam veľmi mená. Keď sa stretne s osobou, keď mi povie nazdar, kde som sa stretol, kto si. Je to troška nepríjemne. A potom si osoba myslí, ten mne dva o mňa, ja ho nezaujímam, keď zabudne, ako sa volám. Je meno Božie, meno Ježiš. Je to najdôležitejšie meno, ktoré zachraňuje. A Boh sa zjavil Mojžišovi jedným zvláštnym menom, ktoré dotedy nebolo známe, alebo nie tak zdôrazňované, hoci máme ten koreň Božieho mena zaznamenané ešte do prvej Mojžišovej. Ale Boh sa týmto menom zjavil, prehovoril Mojžišovi. A tom stretnutí si prečítame 3. kapitoli, 2. kniha Mojžišova, 3. kapitola a budeme si čítať prvých 15 veršov. Kniha Exodus, alebo 2. Mojžišova, 3. kapitola, prvých 15 veršov. A Mojžiš pásol stádo Jetra svojho svokra, kniaza kniežaťa Madianska. A zahnal pozvoľna stádo až za púšť a prišiel k vrchu Božiemu, k Horebu. A ukázal sa mu anjel Hospodinov v plameni ohňa z prostriedku kra. A videl, že hľa, ker horí ohňom a ker nie je strávený od ohňa. A Mojžiš povedal, nože nech idem tá a vidím toto veľké videnie, prečo nezhorí ker. Hospodin videl, že odbočil, aby videl, a Boh zavolal na neho z prostriedku kra a riekol, Mojžišu, Mojžišu. A on odpovedal, tu som. A riekol, nepribližuj sa sem. Zozu svoju obuv zo svojich nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je svätá zem. A riekol, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahámov, Boh Izákov a Boh Jákobov. A Mojžiš zakryl svoju tvár, lebo sa bál, aby nehľadel na Boha. A Hospodin riekol, istotne som videl trápenie svojho ľudu, ktorý je v Egypte. Počul som ich krik pre tých, ktorí ho honia, lebo znám jeho bolesti. A zostúpil som, aby som ho vytrhol z ruky Egypťanov, aby som ho vyviedol z tej zeme hore do zeme dobrej a priestranej, do zeme oplývajúcej mliekom a medom, na miesto Kananeja, Heteja, Amoreja, Ferezeja, Heveja a Jebuzeja. A teraz, hľa, krik synov Izraelových prišiel ku mne a videl som aj útisk, ktorým ich utiskujú Egypťania. Tak teraz poď a pošlem ťa k faraónovi a vyveď môj ľud,
synov Izraelových z Egypta. Ale Mojžiš povedal Bohu, kto som ja, aby som išiel faraónovi, aby som vyviedol synov Izraelových z Egypta? A riekol, však budem s tebou. A toto ti bude znamenie, že som ťa ja poslal. Keď vyvedieš ľud z Egypta, budete slúžiť Bohu na tomto vrchu. A Mojžiš povedal Bohu, hľa, ja prídem k synom Izraelovým a poviem im, Boh váš je otcom a poslal k vám. A keď mi povedia, aké je jeho meno, čo im poviem? A Boh riekol Mojžišovi, som, ktorý som. A ďalej riekol, takto povieš synom Izraelovým, som, ma poslal k vám. Ešte riekol Boh Mojžišovi, takto povieš synom Izraelovým, Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abrahamov, Boh Izákov, Boh Jakobov, ma poslal k vám. Toto je moje meno na veky a to je moja pamiatka z pokolenia na pokolenie. Mojžiš pásol stádo Jetra, svojho svokra. Mojžiš nebol mladý človek, keď sa toto stalo, keď sa stretol s Bohom. Bol akoby úprchlík, odbehol z Egyptu, kde strávil prvých 40 rokov života, kde sa objavilo, odhalilo, kto on je. Bol princ Egypta, ale bol adoptovaný od faraónovej dcéry. A jeho korenie vlastne boli židovské. Bol židovské dieťa. Keď to pochopil a súcitil so svojím ľudom, so svojím národom, ako boli trápení, uväzení, pokúsiť sa niečo zvláštne, heroické vykonať, zabil dvoch Egypťanov, potom sa dozvedelo a musel odbehnúť. Mal veľké postavenie, budúci možno aj nástupca v Egypte. Nechcel sa nazvať synom dcery faraónovej, ale radšej súcitil za svojim ľudom a pre svoj život musel odbehnúť ako chudák, biedák, bez ničoho. Mal bohatstvo. Užíval paláci Egypta. Ale odrazu jeho osud sa zmenil. Nemal kontrolu nad svojou situáciou. Ani my nemáme kontrolu nad tým, čo sa nám deje. Máme zodpovednosť za to, ako sa správame, čo robíme. Ale všeobecne nemôžeme kontrolovať situáciu okolo nás. Hoci by sme to chceli. Iba Boh je ten, ktorý kontroluje. Boh, ktorý má absolútnu moc, vládu nad každým človekom, aj nad Mojžišom, nad faraónom, aj nad tebou, nad mňou. A on pozná, kde odišiel Mojžiš. Vie jeho situáciu, že je pastier, že je chudobný, to nie je jeho stádo, to je stádo jeho svokra. A odrazu Boh vstúpa do jeho životného príbehu. Začína sa novo obdobie jeho života, čiže končí sa druhých 40 rokov, kde mu Boh prehovorí zvláštnym spôsobom skrze div. Nič nebolo nezvyčajne, že horí ker. Nejaký stromček, či čo to bolo, nemôžeme si predstaviť, aká to bola bylinka. Horí a nezhorí. Môžeme si predstaviť, bol suchý, ale ešte stále bol taký, aký je. A hoci plamene išli z neho, nezhorel, nestal sa popol z neho. To je niečo podivuhodné. Idem vidieť, aké to
Videnie prečo nezhorí? Aniel Hospodinov ukázal sa v plameni ohňa. Aniel Hospodinov. Je to zvláštny výraz, ktorý sa zjavuje aj na druhých miestach, aj knihe sudcov, drev Abrahámovi. To nie je obyčajný aniel, stvorený aniel, posol. Aniel Hospodinov, keď ho takto pomenúva Božie slovo, mnohí písmáci súhlasia s tým, že to je obraz predvteleného Krista. Boha nikto nikdy nevidel, Boha Otca, ale skrze Boha Syna, skrze Ježíša Krista, a akoby predobraz aniel Hospodinov komunikuje s ľuďmi starej zmluve. Zavolal na neho sprostred kráľa a riekol: Mojžišu, Mojžišu. Boh pozná jeho meno. Boh vie, ako sa volá. Je to zvláštne meno, keď Boh dvakrát opakuje a keď dvakrát jedno za druhým hovorí meno, tá osoba sa má pozastaviť. Abraham, Abraham. Samuel, Samuel. Šimone, Šimone. Marta, Marta. Máme príbehy v Biblii, kde máme to opakovanie meno jedno za druhým. Tá osoba sa má zastaviť. Čo sa tu deje? Kto mi to hovorí? Čo mi chce povedať? Ako ma chce osloviť? Mojžiš, Mojžiš. Je to zvláštne, keď vieme, že Boh nás, mňa, teba pozná. Boh vedel, ako mi rodičia dajú meno. V staré zmluve to bolo veľmi zvláštne, kde to meno vyjadrilo akoby charakter aj budúcu službu, úlohu, postavenie a boli veľmi hrdí na to, ako sa volajú. A máme zaznamenané aj ako niektorým osobám Boh zmenil meno. Šimone, budeš sa volať Kefáš, Peter, Skal. Abraham, Abraham, otec národa. Sára, Sára. Aj Boh sa driol, zjavoval a zvláštnymi menami, napríklad prvej Mojžišovej, keď sa zjavol Abrahamovi alebo Hagar a iným. Máme tak zapísané napríklad 14. kapitoli 22. verši hovorí: Abraham povedal kráľovi Sodomy, pozdvihol som svoju ruku Hospodinovi, silnému Bohu, najvyššiemu. Hospodin, silný Boh, najvyšší, majiteľ nebes a zem. Boh, silný Boh, všemohúci, 17. kapitoli, prvom verši, keď Abraham bolo 99 rokov, ukázal sa mu Hospodin, riekol mu: Ja som El Shaddai, Boh všemohúci, silný Boh všemohúci. 21. kapitoli, 33. verši, Abraham nasadil stromov v Beršebe a vzýval tam meno Hospodina, silného Boha večného. Boh večný, bez počiatku, bez konca, večne existujúci. Boh, ktorý opatrí, vieme ten príbeh, keď išiel Abraham obetovať syna, toho jediného, ktorého miloval. A Boh sa postaral, Abraham nazval meno toho miesta Jehova Jireh. Hospodin uvidí, Hospodin opatrí. Hagar s služkyňa, sluha Sarajna, služka, keď odišla z domu, aj jej sa aniel Hospodinov zjavil a
Ona nazvala meno Hospodina, ktorý hovoril, ty si silný Boh, ktorý vidíš. Roy, Boh, ktorý vidí. Boh, ktorý je všemohúci. Boh, ktorý je večný. To sú jeho atributy. Kto, aký je on. A keď mu to Boh hovorí, Mojžišu, Mojžišu, hovorí mu aj, nepribližuj sa sem. Zozuj svoju obuv za svojich nôh, lebo miesto, na ktorým stojíš, je svätá zem. Boh sa zjavil svojej sláve, svojej svetosti, že sa mu človek nemôže priblížiť. Je odstup, je medzera medzi svätým Bohom a hriešným človekom. Boh je svätý, svätý, svätý. Trikrát sa opakuje, keď sa Boh zjavil Izajášovi v 6. kapitoli, kde píše svätý, svätý, svätý Boh. To je základ jeho osoby, že je absolútne dobrý, čistý a že nemá nič spoločné s hriechom, s hriešným človekom. To dnes človek tak ľahko zabúda. Že je tá medzera, ten odstup. Hoci je to a niečo, čo Boh prekonal a predsa sa priblížil, ale tá bázeň pred svätým Bohom je niečo základné, keď premýšľame o tome, kto Boh je. Boh je môj stvoriteľ. Ja som nestvoril Boha, ty si nestvoril Boha, ale Boh stvoril nás, Boh stvoril teba. Boh stvoril všetko okolo nás. Boh kontroluje všetko. Všetko je pod jeho vládou. Nepribližuj sa sem. To, keď niekto vyzuje svoj obu, vyjadruje tú úctu domácemu. Aj v staré zmluve, keď sa schádzalo do domu, tak sa vyzúvala obuv v úcte tomu domácemu. Boh je tu domáci zem. Boh, ktorý stvoril zem, na ktorej stojí teraz Mojžiš. A hovorí mu, ja som Boh tvojho otca, Boh Abrahamov, Izákov a Boh Jakobov. To sú praoci, patriarci izraelského ľudu. Boh sa takto veľakrát zjavuje, kde môžeme nazrieť tú Božiu zmluvu s človekom, s Abrahamom, s ľuďmi, ktorá nie je podmienená. Ktorú Boh vykonal, ktorú Boh dal, že mu bude verný, že z neho učení národ, že skrze neho požehná celú zem. Že skrze neho príde spasiteľ, Mesiáš, záchranca. Boh potreboval človeka, potreboval národ. A vieme, že Satan vždy útočil, aby prekazil Boží plán. A preto útočil aj na Izrael, aby ho vykynožil v dejinách, aby skrze neho neprišiel spasiteľ. Ja som Boh Abrahamov, Izákov a Jakobov. Pán Ježiš tiež hovorí, ako sa v diskusii so Saducejmi, Matúša 22. kapitoli, 32. verš, keď hovorí o zmrtvých staní, Matúš 22, 31 a 32, o zmrtvých staní mŕtvych, či ste nečítali, čo vám je povedané od Boha, ktorý povedal, ja som Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jakobov. Boh nie je Boh mŕtvych, ale živých. Živých, aj Abraháma, aj Izáka, aj Jakoba.
ktorí, áno, fyzicky, telesne zomreli, ale nie večne. Skrze ktorých Boh uvedie to seme toho človeka, toho Emanuela, a skrze ktorého vyplní plán spasenia. Mojžiš zakryl svoju tvár, lebo sa bál, aby nehľadel na Boha. Pamätáme sa, ako Eliáš reagoval, keď Boh začal prechádzať, tiež zakryl svoju tvár. Pokoril sa. Videl, ako je hriešný, ako je nehodný, ako je malý pred Bohom. Keď sa stretávame s Bohom, keď mu hovoríme, keď z nás oslovuje, vždycky si uvedomuje svoj status. My sme takí malí, my sme takí nehodní, takí hriešní. A predsa z milosti Boh sa nám približuje. Boh nás oslovuje. Boh nás spomenuje podľa mena. A Boh pamätá na svoju zmluvu s našimi pravcami. Otec viery. Nie len Izraela. Aj môj otec viery, Abraham. A ja som uveril Bohu, ako aj Abraham. Veriť Bohu, jeho slovu. Mojžiš zakryl svoju tvár, lebo sa bál. Áno, tá úcta, tá svatá bázeň je základom nášho vzťahu k Bohu. Keď si uvedomujeme, aký on veľký, strašný, aj tiež aj milostivý, kde potom v nasledovných veršoch hovorí v takých slovesách: videl som, počul som, znám, zostúpil som, aby som vytrhol z ruky Egypťanov, aby som ho vyviedol z tej zeme. Boh nie je ďaleký, slepý, hluchý, Boh vidí, Boh počuje, Boh pozná. Hospodin riekol, istotne som videl trápenie svojho ľudu, ktorý je v Egypte. Počul som ich krik pre tých, ktorí ho nie. Lebo znám jeho bolesti. Prešlo mnoho rokov. Možno môžeš myslieť, no Boh zabudol na nás. Aký Boh, no prešlo. Koľko rokov sa už tu v Egypte. Stali sa otrokmi. Nevyzeralo to na počiatku tak. Jozef bol druhý v moci postavený v Egypte. Čo sa to stalo? Čo sa to premenilo? Prečo to Boh dovolil? Či Boh nepoznal? Či Boh nepovedal, čo sa stane a ako stále budú v Egypte? Ešte drevo? Áno. Boh vie lepšie, než my poznáme. My nekontrolujeme situáciu. Ani Abraham, ani Izák, ani Jakob, ani Mojžiš. Boh je ten, ktorý je pod, ktorý kontroluje všetkých ľudí. Ale nie sme ako by voľakí pióny, že Boh narábe s nami. Aj keď má kontrolu, predsa my máme zodpovednosť voči tomu, ako sa správame, ako jednáme, ako odpovedáme Bohu. Ale Boh, ktorý je verný svojej zmluve Abrahamovi, dokonalý čas, svoj čas, posiela spasiteľa aj pre tento ľud. Keď hovorí, zostúpil som, aby som ho vytrhol. A 10. verši hovorí, tak teraz poď a pošlem ťa k faraónovi a vyveď môj ľud synov Izraelových. Čo si mohol Mojžiš pomyslieť? No ty si povedal, ja som zostúpil, ty vidíš, ty niečo teraz podnikneš. A čo som ja teraz? To je milosť Božia, že on používa človeka. Používa tohto Mojžiša, ktorého priprával rokami v osamote, stádom, keď mal čas premýšľať o tom, čo sa mu stalo v Egypte.
Mal čas premýšľať o Božej zmluve. Mal čas premýšľať o sebe. Boh ho pripravoval za jednu zvláštnu úlohu. Aby ho poslal. Ty vyveď môj ľud. Mojžiš povedal Bohu, kto som ja? Aby som išiel Faraónovi, aby som vyvedol synov Izraela. Kto som ja? Aj ja, aj ty, určite sme postavili v živote takú otázku. Kto som ja na tomto svete? Kto si mňa všimne? Akú úlohu ja tu na svete vykonám? Tu Petrovci, vo svojom zamestnaní, vo svojej rodine. Kto som? Odkiaľ som? Kam idem? Tie základné otázky aj včera bolo hovorené. Kto som ja? Sme Božím stvorením. Máme hodnotu pred Bohom. Boh nás pozná. Možno lepšia otázka, a ktorú postavil, a kto si ty, Bože, ktorú máme aj my postavovať. Bože, kto si ty? Aký si ty? Boh ho uisťuje, budem však s tebou. Však budem s tebou. Je dôležité, aby sme vedeli, že Boh je s nami. Ako deti, možno sme sa hrdili s našimi rodičmi, jež môj otec príde, on ma zachráni. Ak sa voľa, keď deti poškaudali, pobili, budeš ty vidieť, keď môj otec príde, kto je so mňou. Alebo môj pajtáš, ktorý je mocnejší. Dôležité je vedieť, kto je na mojej strane, kto je so mňou. S kým prichádzaš? Keď Boh hovorí, ja som s tebou, či nie je to pozbudzujúce? Boh je so mňou. Boh pozná, Boh vidí, Boh počuje. On zostupuje, aby vytrhol, aby vyslobodil svoj ľud. A za to používa Mojžiša. A Mojžiš ďalej hovorí, ja prídem, synov Izraela, poviem im, Boh vašich otcov ma poslal k vám, a keď mi povedia, aké je jeho meno, čo im poviem. Tu je to najzvláštnejšie, ako sa Boh tu odhaľuje, ako o ten večný, večne existujúci, bez počiatku, bez konca. Nehovorí, ktorý som bol, ktorý budem, ale ktorý som. To je trvalý čas, prítomný čas, teraz. Ako čo vtedy povedal som, aj teraz, aj v roku 2024, v ktorom žijeme, Boh znovu hovorí, ja som, ktorý som. Som ten, ktorý som bol s Mojžišom. Som ten, ktorý som bol s Dávidom. S apoštolmi, učeníkmi. Ten istý Boh je so mnou aj s tebou. Som, ktorý som. Vieme, že v hebrejštine sa to volá tetragramon, teda štyri písmenka v hebrejštine YHWH. Ním to samohlásky. To sa ťažko vyslovuje, to sa nevie, ako sa správne vyslovuje. Niektorí to hovorili Jehova. Keď položili samohlásky z Božieho mena Adonai, to YHWH, tak asi to tak vyslovovali. No niektorí ale, že je správnejšie povedať Jahve, než Jehova. Ale ešte to dnes je to záhadné. Nám nepochopiteľné, ako sa to správne vyslovuje. Som. Ja som. Jednoducho, ako keď nie to tu meno, ako by som povedal, Miro, Jano, Vlado. Ten, ktorý je večný. Ten, ktorý som ma poslal k
Moskva. A to, tento titul, toto meno, vieme, že Pán Ježiš rozhovore, ký bol na zemi, často používal. A za to aj tu, keď sa zjavuje Boh z toho horiaceho okna, za to máme opodstatnenie, že je to vlastne predvtelený Ježiš, lebo aj on hovorí o tom, že on je ja som. Ján zaznamenal niekoľko tých atribútov. Ja som Pána Ježiša, svetlo sveta, pastier, skriesenie a život, cesta, pravda, život, pravý vinič. Ale aj bez tých atribútov Pán Ježiš tiež používa toto Božie meno, Božie pomenovanie. V niektorých mestách, keď hovorí napríklad 8. kapitoli, 24. verši. No už povedal som vám, že zomriete vo svojich hriechoch, lebo ak neuveríte, že ja som. Neuveríte, že čo? Ja som. Zomriete vo svojich hriechoch. Ten, ktorý sa zjaví Mojžišovi, týmto menom, vidíme, že Pán Ježiš takto hovorí Židom. Tým istým menom. V tej istej kapitoli 28. verši. A povedal im Ježiš, keď povýšite syna človeka, kedy zviete, že čo? Že ja som. A sám od seba nerobím ničoho, ale ako ma naučil môj otec, tak a to hovorím. V 58. veršiku tejto istej 8. kapitoli Ježiš im povedal, amen, amen. Teda dvakrát opakuje, aby zdôraznil, že prv než bol Abraham, som ja. Ja som. Vtedy zodvihli kamene, aby hodili, aby ho zabili. Lebo sa robil Bohom. Syn Boží, syn človeka, to je Božia titula. Nie je obyčajný človek, to je Boží človek, to je Boh medzi nami. V 13. kapitoli tiež Ján v 19. verši hovorí, odteraz vám to hovorím prvo, ako sa stane, aby ste, keď sa stane, uverili, že ja som. Hovorí svojim učeníkom. Ktorí ho sledovali, pozorovali jeho divy. A tiež im bolo záhadné. Kto si ty? Ukáž nám otca, všetko bude dobré. Toľko dlho som s vami a ešte si ma nepoznal. 18. kapitoli Ján tiež hovorí o tom príbehu, keď ho Pána Ježiša prišli zajať. Ježiš vedel všetko, čo sa malo prísť na neho, vyšiel a povedal, koho hľadáte? A on im odpovedal, Ježiša Nazaretského. Ja, a na to im povedal Ježiš, ja som. A keď im to povedal, ja som, čo sa stalo? Postúpili naspäť a padli na zem. Podobne ako Mojžiš. Padol na zem. Bola moc Božia. Bola svetosť. Aj keď Pán Ježiš ako človek, ktorý sa obmedzil telom, priestorom, dovolil, aby ho ľudia zatkli, zviazali. Predsa v tom momente sa ukázala tá sila Božia. Ten večný ja som prehovoril a sila jeho slova ich zrútila na zem. A predsa nemali tú bázeň, tú svetú bázeň pred Bohom. Ale ho predsa zviazali, odviedli. Pán Ježiš vedel o tom. Pán Ježiš kontroloval aj tú situáciu. Vedel, že ho zradia, že ho zaprú, že ho vydajú do rúk hriešnikov. Ja som. Tak tu povieš Izraelom, Hospodin, Boh vašich otcov, znovu to zdôrazňujem, Boh Abrahamov, Boh Izákov, Boh Jakubov ma poslal k vám. Toto je moje meno na veky.
To je moja pamiatka z pokolenia na pokolenia. Moje meno na veky. Žalm 135, 13. verši, tiež je to zdôraznené, presne isté také slova. Žalm 135, 13. verši hovorí: Hospodine, tvoje meno až na veky. Hospodine, tvoje pamiatka na pokolenie a pokolenie. Hospodin bude súdiť svoj ľud a zmiluje sa nad svojimi služobníky. Tvoje meno až na veky. Ty si večný. Ty si spravodlivý. Ty si večne existujúci. S kým máme dočinenia? S kým Mojžiš mal dočinenia? So svätým, spravodlivým a predsa aj milujúcim Bohom, ktorý predsa má, chce mať dočinenia s ľuďmi, chce mať tú blízkosť, ktorý dáva úlohy aj Mojžišovi v tej dobe, aby vyviedol ľud, aby sa splnilo to, čo Boh zasľúbil Abrahamovi, že vyvedie z otroctva svoj ľud a dovedie ich, vovedie do zasľúbenej zeme, ktorá oplýva mliekom a medom, ktorá im patrí. Aj keď mnohí dnes chcú to opovrhnúť, predsa Božie slovo hovorí, že tá zem, takzvaná Palestína, v dneskajšom veku tak volajú, to je zem Izrael. Boh, ktorý je verný svojmu ľudu, on splní určite svoje slovo a že svoj ľud ochráni, aj keď budú veľmi prenasledovaní. A Boh, ktorý sa tu opísal ako ten, ktorý vidí, počuje, zná, zostupuje a vytrhuje. Tu vidíme obraz Pána Ježiša Krista, ktorý zostúpil na zem, ktorý prišiel v plnosti času, ktorý sa tedy zhováral s Mojžišom. Potom na hore premenenia vieme, že tiež sa rozprával aj s Mojžišom, aj s Eliášom o jeho, Ježišovom exoduse, čiže o smrti, o východe Pána Ježiša na kríž, keď bol povýšený. Keď mali pochopiť, tu je ten ja som. Jahve. Ktorý za nás trpí. Bolo zdôraznené aj včera to slovo Emanuel. Dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí, vytrhne, zachráni svoj ľud od ich hriechov. Máme dočinenia s Bohom, večným Bohom, svätým Bohom. O keby sme aj my zrastali v tom poznaní Ježiša, Boha, toho, ktorý je, ktorý sa opisuje v knihe Zjavenia, Pán dá milosti, že by sme začali detailnejšie aj tú knihu študovať, kde hovorí, ja som alfa a omega, počiatok a koniec, aj všetko pomedzi. Večný, ktorý spravuje situáciu. Nie je chaos na zemi, všetko je tak, ako čo má byť. Všetko je pod Božou kontrolou. Boh vie aj môj život, aj tvoj život. A chce, aby si zrastal v poznaní jeho samého, jeho osoby. A by sme premýšľali o ňom, tom večnom Bohu, večnom mene. Jedinom mene, ktoré je dané ľuďom, aby sa zachránili. Je to meno Ježiš. Nech mu je česť, chvála na veky vekov. Pomodlíme sa. Ďakujeme Pane Ježišu aj tohto večera
za príbeh, ktorý je zapísaný v starej zmluve, v tom stretnutí, zvláštnom stretnutí oslovení Mojžiša skrze ten ohnivý ker, kde si sa zjavil ako svätý Boh, ale Boh, ktorý pamätáš na svoju zmluvu, ktorý si verný svojmu slovu, ktorý zostupuješ, ktorý vidíš, ktorý poznáš, ktorý počuješ. Aj nás počuješ, poznáš náš príbeh. Veď ty si nás utvoril, poznáš nás podľa nášho mena. Každého osobitne. Ďakujeme ti, že sme tebou s námi. A tak nám pomôž, aby sme žili v tomto hriešnom prevrátenom svete. Verný tebe. Aby sme žili v bázni pred tebou, svätým Bohom. Aby sme žili v radosti spasenia, ktoré si ty prihotovil skrze Pána Ježiša Krista. Toho, ktorý je cesta, pravda, život, skresenia života, svetlo sveta. A ten dobrý pastier, ktorý dáva svoju dušu. Ten, ktorý je láska. Pane, ďakujeme ti za zjavenie tvojho slova, ktoré nám opisuje, kto si a aký si. Ďakujeme ti za bohatstvo tvojho slova, Bibliu, ktorú môžeme a chceme čítať každý deň a vzrastať poznanie teba samého. Poznanie tvojej vôli. Tvoje vôle, aby každý človek bol zachránený. Aby činil pokánie. Aby sa vrátil k tebe. Skrze cestu, ktorú si ti dal. Cesta Pán Ježiš Kristus. Nech ti je sláva a čest na veky vekov. Amen. Amen.